Už viac ako týždeň lieta v Kežmarskej galérii 99 anielov. Každý z nich pripomína, že už 10 rokov galéria otvára svoje dvere svetoznámym, ale i domácim umelcom. Každý v sebe nosí galériu. Iba sám však môže pozrieť si ju. Vystavníci sú veľmi milí, priateľskí ľudia, takí isté ako všetci ostatní. A vzniká z toho množstvo veľkých priateľstiev. Galériu špinavých, čistých, pestrých aj tmavých, obrazov, ktoré v ňom stále žijú. Obdivujem vedenie tejto galérie, že dokázalo tých 10 rokov, tak povediac, šíriť a propagovať kvalitné výtvarné umenie. Galériu v sebe nosí každý. Nazrieť do nej húpale i v daždi. Galéria spomienok, na vec, na sny, na meno, ktorá bude trvať asi navždy. Samozrejme, že som nebol na každej výstave. Snažím sa byť, keď som doma, tak prídem. A neviem, ktorá mi tak prirastla srdcu, tak jasné, že si najviac spomínam na tú svoju, než by som bol nejaký egoista, ale určite toto mi najviac utkvelo v pamäti. Galéria v každom z nás mení priestor, mení čas, ponúka raz menej, potom veľa. Deti maľovali manielov priamo tu v galérii a projekt sa ukončil vernisážou a dražbou. Veľmi gratulujem pani Carmen Kováčovej a Markovi Hosovi, že toľko to vydržali a dúfam, že to vydržia ďalšie 10 ročia. Každý v sebe galériu nosí. Chodí po nej potichu a bosí. Galérii a majiteľom by som priala hlavne veľa zdravia a ešte veľa, veľa úspešných rokov, aby to s nami vydržali a aby nám boli takými tými ochrannými anielmi aj naďalej. Chceme to slovenské umenie ťahať do zahraničia, vystavovať ho tam. Ak sa nám to podarí, ak budú dobrí sponzori, všetky hviezdy dobre naladené, konštelácia dobrá, anieli pri nás, tak snáď sa nám to podarí. Bude ju mať u svojho aniela.